Ahoj, vítám vás u dalšího dílu podcastu Příliš nebezpečné finance. Dnes máme tu čest přivítat v našem dílu vůbec prvního zahraničního hosta. Je jím Head of Sales investiční společnosti Arates a finanční influencer František Michalovič. Toto je prvý raz v živote, čo mi niekto povedal, že finančný influencer, hej. A ďakujem veľmi pekne za privítanie a ahojte. A jaké to je? Veľmi zvláštne, lebo ja som dosť kritik influencerov vo všeobecnosti, ale OK, akože keď tam je to finančné predtým, tak je to asi trošku lepšie. A se mnou jsou zde kolegové. Marek Kubis, ahoj. Tomáš Kovař, ahoj. Tak Františku, mohl by se prosím našim posluchačům představit? Však si ma dobre predstavil. No a kdybys to měl rozvést, čemu se konkrétně věnuješ? Mám na starosti distribúciu fondov a fondových riešení v rámci Slovenska, Českej republiky a ešte nejakých ďalších pridružených krajín. A teda za spoločnosť Arts, ale vo všeobecnosti sa venujem akože financiám, investovaniu a hlavne vzdelávaniu finančnej gramotnosti. Primárne teda na sociálnych sieťach, preto ten finančný influencer evidentne. A to robím vyslovene akože mimo činnosť Artsu, lebo ja to vidím tak, že na sociálnych sieťach je strašný problém s tým, že všetci tam prezentujú nejaké svoje riešenia, nejaké svoje služby a stráca sa tam trošku tá objektivita, transparentnosť, tak to robím, že vyslovene bez akéhokoľvek proma nejakých finančných produktov a nejakých riešení a ani v podstate neprezentujem, že akú spoločnosť zastupujem. V podstate, keď ma niekto nezačne googliť, tak to ani nezistí. Mm-hmm. Ale googlia ľudia samozrejme, takže to zistia, ale zase tam je tá transparentnosť. Je pravda, že o tom, že si Head of Sales investiční společnosti Arates jsem se nedozvěděl právě z toho Instagramu. Super. Ale skrz práve googlení. OK, však to je úplne v poriadku, lebo veď keď niekto chce zistiť, že čo je vlastne za tým týpkom, ktorý rozpráva niečo na sociálnych sieťach a na videách, že či proste není, ako sa hovorí, full of shit, ale či má aj nejakú akože finančnú kariéru za sebou, tak proste človek to vie dohľadať a vie si nájsť, že áno, zastupujem zahraničnú investičnú spoločnosť a teda asi niečo trošku aj k tomu viem povedať. Ja hovorím, že som najmúdrejší na svete, ale teda mám aspoň akože nejaký knowledge o tom. No a když pomíneme teda tu influencerskou kariéru, tak by mě zajímalo, co je tvou pracovní náplní konkrétne. Distribúcie, teda v podstate my zastupujeme, alebo teda my distribuujeme fondy fondov, podielové fondy, aby som to dal na správnu mieru a nejaké ETF riešenia. Primárne teda ja mám na starosti Slovensku a Českú republiku, všade to je trošku inak, veď o tom sa asi aj porozprávame, aké rozdiely sú vlastne medzi nami. A hlavne B2B, nie hlavne, vyslovene B2B, čiže ja mám na starosti komunikáciu, spoluprácu, nejaký product development a management v rámci sprostredkovateľských firiem, bank, poisťovní, jednoducho všetkých, kde sa dá kúpiť, alebo od koho sa dá kúpiť investícia. A súčasťou toho je vlastne zakomponovať tieto produkty, alebo tieto riešenia, ktoré mám do buď nových produktov, alebo nejakých stratégií, kde je to poskladané z viacerých správcov, lebo tak je úplne jasné, že Arts nebude jediným správcom v portfóliu každého klienta, ale je to mix niečoho, tak mojou hlavnou úlohou je teda nájsť to miesto v tom portfóliu, kde patria tieto fondy alebo nejaké riešenia. No a když se budeme bavit o společnosti Arts, tak já osobně jsem se ještě u klientů, nebo to ani nevyužívám u klientů právě fondy, které jsou závislé na algoritmech. A bylo to pro mě nové, když jsem právě našel teďka společnost Arts. A tak zajímalo by mě, jak přesně to sledování trendů pomocí algoritmu funguje. On to funguje v princípe veľmi jednoducho a musím dať na správnu mieru, že nie je to žiaden robo-advisor, čo je veľmi populárne dneska robiť robo-advisorov, nie je to žiadna umelá inteligencia, čo už tiež sa stretávam. Umelá inteligencia neexistuje ešte proste v investíciách, respektíve existuje, ale veľmi neúspešne funguje. Je to horšie, ako keby proste to niekto chytil a začal skladať portfólia. Je to zmes algoritmov v jednom systéme, ktorý je vlastne úplne nezávislý od akéhokoľvek rozhodnutia človeka. Proste raz ten systém bol vymyslený a vytvorený a už žije vlastným životom a vyberá z nejakého počtu fondov alebo titulov a zaraďuje to na dennej báze do jednotlivých fondov podľa kategórie. Čiže máme napríklad bondový fond a tam sa vyberá vyslovene len z nejakého mixu bondov a potom je čisto akciový, potom je zmiešaný a funguje to jednoducho tak, že je nejaká databáza, tam má 10 000 a viac, cez 10 000 ETF-iek a fondov
a jednoducho titulov, z ktorých ten systém vyberá na dennej báze a zaraďuje povedzme od 20 do 80 pozícií súčasne a jeho jeho hlavnou úlohou je riadiť riziko. Pretože tie fondy alebo to celé riešenie bolo vytvorené pre retailových klientov. A vieme, že retailový klient možno v dnešnej dobe si myslí, že úplne môže peckovať výnosy a berem si len S&P 500 na 10 rokov a nič nebudem riešiť. Ale S&P 500 zažilo aj nejaký celkom slušný prepad a boli obdobia, kedy napríklad to S&P 500 nebola také dokonalé a hlavne akcie neboli vždy úplne na vrchole a v all time highs, ako to dneska vidíme, ale sú tam tie prepady, ktoré treba znášať, hlavne psychologicky. A retailový klient, ktorý nesleduje každý deň trhy, tak zrazu príde nejaká kríza a začne robiť presne to, čo nemá robiť, prestať investovať, vyberať, lebo sa zlakne, alebo jednoducho z tej sumy, ktorú tam má, zrazu tam bude mať polovicu, lebo príde 50% prepad, no tak komu volá? Vám, 4 poradcom a povie, že no kálani, akože čo ste mi to urobili s portfóliom? A zabudne na to, že vtedy chcel peckovať najväčšie výnosy, idem do najväčšieho rizika. Čiže našou úlohou je riadiť riziko, znižovať tie prepady, lebo napríklad cez finančnú krízu sme mali stratu nejakých 17%. Mm-hmm. A to je vlastne tá úloha. Zjemňovať tie prepady v rámci všetkých portfólií, ale tým, že máme flexibilnú akciovú kvótu a vieme napríklad v niektorých fondoch byť v akciách od 0 až do 100%, tak v tých rastových obdobiach, ako napríklad teraz sme skoro 100% v akciách, tým pádom ten rast tam je a využívame potenciál akcií, ale ako náhle príde nejaký prepad alebo nejaká vyššia volatilita, tak meníme tento pomer, tým pádom zmierňujeme rizika. To je aktívny manažment, hej. Čiže v princípe nasledujeme trendy, ktoré prichádzajú a ten trend following vlastne, že nepredvídame také, že niektorí správcovia fondov majú, že dobre, teraz úplne zjednodušene povedané, prichádza chrípková sezóna, no tak pravdepodobne asi bude fungovať farmaceutický priemysel, no tak zainvestujeme teraz do toho farmapriemyslu, pretože bude rásť. Proste nerobíme žiadne analýzy v rámci predikcií, ale nasledujeme trendy, ktoré rastú. A je nám úplne jedno, lebo všetky fondy sú globálne, aj sektorovo, aj regionálne, široko diverzifikované, nikdy nie sú viacej zamerané na nejaký konkrétny segment alebo región. Vždy je to pekne porozdeľované, tým pádom, keď napríklad peckuje Amerika, nič ostatné nejde takým tempom, tak my nemáme taký výnos, lebo my v rámci diverzifikácie sme po celom svete. Čiže ten trend je proste, alebo teda sledovanie trendov, čo rastie, tak tam sme, čo nerastie, tak odchádzame preč. A je fakt úplne šumafuk, že čo to je za správcu, čo to je za región. Systém to nevie, on nemá emócie, čiže všetko na základe týchto parametrov. A když tě tak poslouchám, tak mě napadla otázka toho, jestli právě nemůže se stát to, že tím, že máte plovoucí kvotu právě těch akcí v portfoliu, tak jestli se nemůže stát to, že budete mít v portfoliu málo akcí, kdy v momentě, kdy právě se bude akcím dařit a tím pádem člověk přijde o zajímavý výnos. Je tam to riziko, jasné, že je. Ono, veľmi pekný príklad bol napríklad COVID. Keď tam bol ten historicky najväčší prepad v histórii, za 22 dní 34%, tak my sme to zabrzdili niekde v 15%, tú stratu, ale to bolo také véčko, že náš systém tým, že buduje tú akciovú kvotu zase na týždennej báze, tak my sme samozrejme nevyužili ten brutálny rast. Ale ten celý rok napríklad, keď si pozrieme len to krátke okienko, ten 1,5 mesiac, keď sa to véčko proste spravilo, tak sme úplný lúzer. Zastavili sme v strede ten prepad, ale boli sme potom flat. Žiaden ďalší výnos tam nebol. Pričom akcie zase brutálne narastli, ale nikto nevedel, kam hlboko to pôjde až. Nikto nevedel, či to nebude nejaká dlhá kríza. Nikto netušil, že to bude takéto rýchle véčko. No a my sme potom budovali tú akciovú kvótu a ten celý rok v podstate vyšiel tak, že my sme mali za ten rok nejaký výnos okolo 5% a globálne akcie mali, tuším, tiež okolo 5 alebo nejakých 6. Hej? Kúsok viacej tuším. Čiže z toho dlhodobého hľadiska to je presne to, že my ideme po tom dlhodobom horizonte a nie po tých krátkodobých oknách. Čiže áno, môže sa stať, že v nejakom období proste nevychytáme ten trend, lebo jednoducho tá reakcia, to je väčšinou aj typos bingo, hej. Samozrejme, kto zainvestoval v minus 30, super, ten proste vytočil z toho najviac za ten rok, ale kto mohol vedieť, že to pôjde naspäť hore a že to nepôjde ešte hlbšie? To netušíme. To nikdy nevieme. Spätne to vieme vyhodnotiť, ale vždy ideme radšej na proste tou bezpečnou cestou a to je náš prístup. Lebo my ideme po dlhodobom investorovi, retailovom, ktorý investuje na dôchodok, na 20 rokov, od narodenia pre dieťa do 20-ky na začiatok podnikania alebo štúdium a pre tých špekulantov do 5 rokov to je úplne iná kategória. To proste, alebo čisto akciových, tam tiež nepatríme.
patríme, ale menším percentom na to zmiernenie tých prepadových fáz. Čiže tak. No. A ještě mě napadá, dokáže se ten algoritmus nějakým způsobem učit tady z těchto situací? Ne. On bol raz nastavený, prvý mandát sa spustil v 2003. Robíme tam nejaké úpravy, ono na pozadí, niektorí správcovia majú že jedno poschodie plné analytikov, ktorí robia analýzy rôznych trhov, sektorov. My máme ITčkarov, ktorí robia rôzne analýzy, testujú všeličo, aj umelú inteligenciu testujú samozrejme už, lebo keď už je, tak budeme ju testovať a pridávame nejaké veci, trošku upravujeme ten systém, aby sa prispôsoboval dobe, lebo tiež sa trošku menia veci, ale nevýrazne a nie ten core. Ten core bude vždy dlhodobé investovanie retailového klienta, ktorý ide radšej tým safe spôsobom. Možno niekedy to vyzerá tak, že možno by sa mal updatenúť ten systém, ale z toho dlhodobého hľadiska nakoniec to vždy vypáli tak, že je to OK, tak ako to robíme. V Nemecku pravidelne každý rok vyhrávame za momentálne 20-ročné výnosy v našej kategórii ceny. A viem, že teraz sa proste všetci pozerajú na 1, 3, 5 ročné year to date, prečo to nezarába za posledný mesiac a takéto neskutočné veci. A pritom ich investičný horizont je 30 rokov. Ale budú kritizovať jeden posledný rok. Problém je, že nikde sa nevieme dočítať výsledkov nad 10 rokov. Všade sa ukazuje year to date 3, 5, 10. Tam sme skončili. Ale 15, 20, to už málo kto vie ukázať, lebo veľa správcov vtedy buď rozpustilo počas krízy fondy, lebo boli v takých mínusoch, zliali ich dokopy, urobili jeden väčší fond, alebo jednoducho vznikli až po kríze, čiže nevedia viac ukázať. A to je presne to, že my vieme ukázať zase, ako to vyzerá počas krízy. To je naša vizitka, tým proste sa budeme chváliť a píšiť, lebo vtedy sme veľmi veľa kapitálu klientom zachránili. A to je ten core. A jak je to z nákladovosti? Vyššie. Pochopiteľne vyššie. A práve kvôli tomu, že je tam ten systém, je tam tento manažment za tým. A tá aktívna správa vždy bude drahšia. Máme tranže a možnosti lacnejšie pre inštitucionálnych investorov alebo pre investorov, ktorí nepotrebujú kickbacky. Čiže máme oveľa lacnejšie alternatívy, ktoré robia to isté, len je to lacnejšia tranža, ale o tu není záujem, lebo z toho není provízia. A kolik je teda ten management fee pro tú retailovou jako časť? Záleží od fondu, ale napríklad 2% je ten najčastejší a máme v bondovom napríklad máme 1,1. No. Čiže... Hele, já bych ani neřekl, že to je dražší, protože podle mě se dost blbě dávají často do kontextu jako ETFK s nákladovostí v řádech setin nebo desítek procent, které máš ale úplně bez poradce a bez jakékoliv jako supportu okolo, versus otevřené podílové fondy, které ti udělá poradce, protože já nevím, jak je to na Slovensku, k tomu se dostanem, ale v Česku prostě pokud si to koupím jako ETFkové řešení přes zprostředkovatelskou firmu, tak jsem stejně většinou kolem 2%. Jo, že jasne, ja získam třeba jinou diversifikácii, bla, ale neušetřím jako nákladově na tom. Toto je niečo, s čím napríklad bojujem celkom na Slovensku, že všetci hovoria, aké lacné sú tie ETF, aké dokonalé sú tie ETF a prečo ste takí drahí. A potom si pozriem, že vlastne ten poradca si na to šupne svoje management fee, vypýta si ešte vstupný poplatok a sprostredkovateľská firma si dá nejaké management fee na tú stratégiu, ktorá je poskladaná, že MSCI World S&P 500 Eurostoxx a skončili sme. Ešte MSCI Emerging Markets, nezabudneme na to. A prípadne Berkshire Hathaway. Túto stratégiu, vlastne akože pasívnu stratégiu predám tomu klientovi a to management fee, keď si to zrátam dokopy, tak sa dostávame, že 1,5, 1,8, 2% v kľude, niekedy to ide do iných levelov, ale štandard je proste, že vlastne sa to celkom vyrovná tomu podielovému fondu. A áno, teraz za posledných 15 rokov možno tieto 4 ETF zarobili viacej, ale potom príde jedna kríza a všetci budú pozerať, že ja vlastne, to je pasívna stratégia, predsa však to je, že čo ja mám tam robiť. No. Jo, přesně. Takže áno, dobre hovoríš. To mi přijde vždycky vtipné, když jako poradce to propaguje, že to ETF je levné, protože stejně mě jako klienta bude zajímat ten TER, že jo, ta celková nákladovost toho produktu, a ne to, jestli tu je ten poplatek tady a tady je schovaný někde jinde, ale kolik mi to sežere celkem. Takže to už mi ako poslední dobu nedáva smysl. Vieš, v podielových fondoch to terko musíš zverejňovať. Pri takomto riešení alebo takéto skladbe nemusíš. To nikde neuvidíš to číslo. To si musíš ty ako klient proste zrátať dokopy. No. To je přesně ono. Dobře, tak tím jsme, myslím, pěkně plynule navázali na to, jakým způsobem je to nastaveno v rámci investic u vás na Slovensku a můžeme to takhle pěkně porovnat právě u nás v Česku. Zajímalo by mě konkrétně, jak jsou například poradci odměňování a podobně. Odměňovaní sú rovnako, ako tu
akože myslím, že to je takisto, lebo takisto vstupný poplatok existuje, management fee, to je optional podľa toho, aká firma, ale... Vstupný poplatek asi taky ten poradce môže nastaviť, že ako jasné, od 0 do 5%, to je zo zákona tak dané, 5% keď vidím, tak ma otáča, ale OK, sem tam sa s tým človek stretne. To je husté, no. A jako i předplacené poplatky fungují na Slovensku, nebo to je průběžně se to strhává? Jak si to nastavíš, takže je tam i ta varianta? Zase záleží od firmy. Nie každý to tak má, ale hej, dá sa aj tak. Čiže poplatkovo je to asi rovnako. Problém je, že u nás je extrémny až nezdravý boom ETF-iek. Tu tiež je, akože všade v podstate, lebo tie ETF-ka neboli takto dostupné po svete, ako sú dnes. A pred možno 10 rokmi také nič neexistovalo. A do dnešného dňa možno niektorí nevedia, čo vlastne ETF je. Ale je to lacné a je to k dispozícii, takže ideme to predávať. A vydeláva to. Jasné. A my máme jednu anomáliu, čo sa týka zákona o zdaňovaní výnosov, a to je, že ETF-ka sú po držaní viac ako rok oslobodené. A nič iné. Iba ETF-ka. Takže klasický podielový fond není. Ne. Je zajímavá strategie. To je, ja neviem, akože sú rôzne teórie. Ani nikdy, ako není? Ne, nikdy. Tam není 3 roky, akože nikdy. Tam není žádný test, jo? Ne. Teraz my sme mali jednu novelu, ktorá mala prísť od 1. januára do platnosti, ktorá hovorila o tom, že na podielové fondy a akcie príde, že 3-ročný časový test. Všetci sme búchali šampanské výborné, potom prišla nová vláda, povedala, musíme šetriť, ne. A zrušili to celé. Ale ETF-ka nechali na roce. No jasné, to nechali tak. To nechali pôvodne, ako to bolo, a dokonca tam malo byť ešte aj zdaňovanie kryptomien, akože úľava dosť vysoká, tam malo byť, že iba 7% sa to bude zdaňovať a tiež to sekli preč, že my potrebujeme tie peniaze. Pritom to nie sú veľké peniaze, hej, ale oni to v rámci nejakého akože populistického ozdravovacieho balíčka schválili, že proste toto dáme preč odtiaľto, nebude to platiť, majte sa pekne a začneme tam, kde sme boli na tom úplnom začiatku. Preto ten boom je u nás taký, lebo ten argument o zdaňovaní, ktorý neviem, dokedy bude trvať. Ono to môže prísť ďalšia vláda a zrušiť to celé úplne. Ale je to dobrý marketingový ťah, nemusíte platiť dane a viacej firiem sa na tom postavilo celý marketing, čiže pracuje sa hlavne s ETF-kami a podielové fondy sa predávajú väčšinou len tie konzervatívne, ktoré sú na jednorazové investície alebo pre nejakého fakt konzervatívneho klienta, ktorý tie ETF-ka jednoducho nemá z nich si čo vybrať. Respektíve ľudia sa boja tak vybrať nejaké realitné fondy a tak. Máš celkem ťažko ako práci, hráš trošku do kopca. Preto máme ETF riešenia. Preto vlastne sme prišli aj s tým, že vlastne ten náš systém, ktorý som opisoval, ako funguje, tak riadi nie fondy, ale riadi ETF stratégie. Proste má nejakú svoju stratégiu, nejaký počet tých ETF-iek a rieši ten časový test a proste robí tam tú aktívnu správu v rámci nejakej stratégie a poplatkovo je to tak, aby sa neprekročovala nejaká určitá suma, aby to stále bolo, že sme v ETF-kách, tak nebudeme zase takí drahí, čiže je to veľmi akože, je to riešenie, ktoré sme museli urobiť, lebo tá distribúcia podielových fondov, tak tam to úplne zahúčalo. Samozrejme. Všetci došli, že S&P 500 je lacné a ešte dobré a vy ste úplne na nič a ešte je drahý. Ešte 15% daj, no, což jako je dost. A v rámci toho ETF řešení teda jako tím algoritmem, tak tam se třeba pohybujeme kolem toho 1%, nebo taky kolem spíš, jako myslím ten management fee, jo? Áno. I když to bude dynamická strategie, nebo jako... No jasné. Tam máme, akože tam to je akože v rámci spolupráce s nejakými sprostredkovateľskými firmami, my máme veľmi nízke fíčko, nebudem hovoriť, že aké, ale akože fakt nízke, ale nemôže to prekračovať takúto hodnotu. Okolo toho 1,2% proste to hýbe a tam sme akože OK. A tak sa to aj komunikuje, že to toľko stojí, hej. A hlavne je tam tá aktívna správa, čiže opäť sa tam vedia robiť nejaké zmeny, prípadne v nejakom horšom období sa vie aj nedodržať ten časový test, ak to má byť na úkor nejakého prepadu obrovského. Čiže sú tam zadané parametre, ktoré jednoducho dodržiavame. Takže nie je to easy, ale dá sa akože s tým bojovať a uvidíme, čo budúcnosť prinesie. Ale tuto nie je tiež akože dokonalé prostredie. To neříkám, no. To ne, ale tak spíš zajímá v čem teda, ako nebo to ty vnímaš ten rozdiel? Tak veľký rozdiel, napríklad tu je strašne, my máme na Slovensku relatívne, nazvime to, že malú konkurenciu, alebo teda správcov, ktorí sú väčšinou že globálni. Jako konkurenci kto? Investiční. Áno. Investičné spoločnosti sú väčšinou že globálne firmy,
máme jedného lokálneho hráča. A tu je to v Českej republike, že hlavne o lokálnych hráčoch a tí zahraniční majú nevýhodu vo veľa prípadoch. Pretože majú eurové tranže, pretože keď je to v českej korune, tak to je väčšinou zahedžované a nie je to, že reálne v českej korune. Čiže tu majú trošku nevýhodu práve tie investičné spoločnosti zo zahraničia a tu je strašný pretlak z môjho pohľadu a hlavne realitných fondov. To je pre mňa úplne až fascinujúce. Moje oblíbené téma. Áno. A tie realitné fondy, akože ja sledujem aj ostatné trhy, nikde nie je toľko fondov, povedzme, že per capita, ako tu. To je až neskutočné, že aká ponuka tu je. Samozrejme, všetko je zaručené, bezpečné, garantované, neviem čo. A my samozrejme... Co si myslíš ty, Tome, jako náš realitní fanda? Ty, jako to tady tohle sklady a takhle to ne. Jo, komerční bydlení má jako prostě. Inak výborný timing, lebo neviem, či ste počuli, čo sa stalo na Slovensku. Minus 34%. To je krása, ne? Ja som akože... Je sleva, nakupujem. Určite. Aupark Hradec Králové. No, ten fond by the way kúpilo IAD, ten náš lokálny správca od HB Reavisu, čiže HB Reavis asi nevie, čo s tým mali robiť. Neviem. A IAD je dosť silný hráč v rámci akože realitného fondu, akože realitných fondov. Oni majú už najpopulárnejší realitný fond, ktorý je akože diverzifikovaný, ale 90% je na Slovensku. Hej? Takže ja mám veľmi skreslený pohľad na to, pretože ja neverím, to je môj subjektívny názor, ja neverím veľmi lokálnemu investovaniu. Ja by som nezveral peniaze do jednej ekonomiky alebo do dvoch. Ja proste, keď to není globálne, tak ma to moc nezaujíma, aj keď to môže byť, že garantované, zaručené, bezpečné, neviem aké. Alternatíva spojiť si účtu. Tieto slova pre mňa nemajú že žiaden význam v investovaní, absolútne. Ja mám rád to negarantované, nebezpečné a dlhodobé, tým pádom si to zabezpečím sám. No mohl bys nám přiblížit právě tu situaci s nemovitostním fondem na Slovensku, který se právě propadl o více než 30%? O skoro 30%. Skoro. 29,6%. Aha, pardon. Aby som mu nekryvdil zase. No, jednoducho vyšiel report, že za 2023 jeden realitný fond od HB Reavis, ktorý HB Reavis je jeden z najväčších developerov na Slovensku a myslím, že aj tu v Česku dosť akože si idú. Vykázal stratu 30%. A to je presne, že mnohí majú tie realitné fondy spojené s konzistentným rastom, stabilným, bezpečným, proste nemá sa tam čo stať, lebo sú tam reálne nehnuteľnosti, pozemky, developerské projekty, všetko to dáva zmysel, je to hmatateľné, proste vidím to, chodím okolo toho, predáva sa to, ľudia stále nemajú kde bývať, tie ceny sú prestrelené neskutočne, takže ten kapitál tam jednoducho je, no a zrazu to nevyšlo. Nevyšlo to preto, lebo aj tam bola zadlženosť a aj išli na páku, ale ten hlavný dôvod je, že mali veľmi veľa kancelárskych priestorov a komerčných priestorov, ktoré zažili počas energetickej krízy, počas vysokej inflácie obrovské straty, práve z toho dôvodu, že všetci poodchádzali. Nehovoriac o tom, že počas covidu sa redukovalo, čiže veľké firmy, ktoré povedzme mali prenajatých 5-6 poschodí, tak zrazu povedali, no tak všetci choďte na home office a stačí nám jedno poschodie. No a to sa nepodarilo vyplniť, tým pádom sa zaznamenávali len straty. A zrazu prišlo to riziko, ktoré si všetci mysleli, že v realitnom sektore v živote nepríde. A tu sa ukázalo, že tá bublina existuje. A ja si osobne myslím, že to nie je posledný prípad. Toto je prvý, ktorý... To je tá halu, že keby to nebolo možno lokálne, tak tá strata nie je taká veľká. Keby boli, že fakt diverzifikovaní v rámci viacerých krajín, možno to vyzerá trošku inak, ale tým, že sú závislí na tej jednej krajine, na tej jednej ekonomike, tam je to jedno obrovitánske riziko a nech je to akýkoľvek bezpečný fond, to je riziko. Ak niekto mal iba malý podiel toho fondu v portfóliu, fajn, ok, stáva sa, dobre, ale mnohí práve, že išli tým, že to bolo HB Reavis, meno, silná značka, silné portfólio, no tak investovali akože fakt značnú časť svojho portfólia do toho, no a teraz majú problém všetci. Samozrejme pozastavili vyplácanie dividend, hej, takže... A sú i pozastavené odkupy aktuálne? Nejspíš ne? Nie, to asi nie. Zas tak som to ešte nesledoval, lebo sa to stalo v piatok a cez víkend sa mi nechcelo. Tu otázka ešte, možno sa ti ty odkupy nezhromáždili, že jo? Právě. Než to přijde. No. A na to mají většinou kolik, 2 roky? No v Česku máš 2 roky, až 2 roky na vypořádání. Když to je větší částka, že? Myslím. Ne, tam je to jedno. Ty máš až 2 roky na vypořádání odkupu u nemovitostního fondu a pak až na další 2 roky můžeš zastavit obchodování. Takže v nejhorším scénáři až 4
ale zase díval na české nemovitostní fondy, tak nejdéle měli vypořádání půl roku, takže reálně na 2,5 roku bys maximálně mohl čekat. A ty solidní měli do 30 dnů. No. Plus 2 roky, což umožňuje zákon. Nevím, jestli na Slovensku taky můžou zastavit obchodování jako podílových listů. No jasné. Jo, v tom vnímám právě ten největší problém, že u nás je to... To se nemluví hlavně reálně. Jako. Jo. To ti nikdo neřekne z těch poradců, že víte o tom, že ten fond vám může vyplácet peníze až 2,5 roku. Právě. No viete, ja keď chodím po všetkých tých akciách, najväčšie budžety na marketing majú vždy realitné fondy. Vždy. A Developerské projekty. áno, jasné, ale tomu sa hovorí home bias. Veľmi rád mám túto vlastnosť, home bias, že sme príliš orientovaní na lokálne investovanie alebo teda na lokálne produkty. Keď si niekto kúpuje lokálnu zeleninu a ovocie, v pohode, všetko je fajn, to podporujem, vždy budem podporovať. Jasné. Ale keď ide o investovanie, to je to jedno z tých najväčších rizik, ktoré človek môže podstúpiť, lebo všetko zverí možno do diverzifikovaného portfólia, ale jedného fondu, alebo teda jednej ekonomiky. A pri realitách je to samozrejme mentálne krásne, lebo viem presne ukázať všetky tie budovy, viem ukázať, aké pekné skladové priestory máme a čo všetko staviame a koľko ľudí tam býva. Viem povedať, že aha, keď kúpite podiel v tomto fonde, tak kus tejto budovy je váš. Hneď človek má k tomu vzťah a tak si predstaví, dobre, bude horieť, prídem tam s tým hasiacím prístrojom, lebo bývam 50 km odtiaľ, je to v pohode, všetko je v rámci tejto ekonomiky, ktorú poznám, rozprávajú v tom jazyku, ktorý poznám. A je to úplne iné, ako keď poviete, že no toto je globálny akciový fond, ktorý investuje 1,2% do bangladešskej privátnej banky. A neviete trafiť ani mapu, kde je Bangladeš na prvýkrát, aby nejakú privátnu banku tam už vôbec nepoznáte. Síce môže robiť pekné čísla, môže to byť super bezpečná investícia do toho, ale nemáte k tomu žiaden vzťah. Príbeh, presne. Tá story proste za tým vždy. My nemôžeme ukázať obrázky tých budov, keď ukazujeme fondy. My vieme ukázať len pozície, ktoré sa jak volajú. Jo, ale právě nebylo by problémem to, kdyby to klienti v portfoliu měli v nějaké menší složce. Ale to co mi přijde jako problém, že právě poradci to nabízejí jako fakt alternativu spořícího účtu. Podívejte se na minulé roky. Fond zaznamenal 8% ročně. Už jako jeden z problémů je ukazatel SRRI, že jo? Kdy ve chvíli ti tam vyskakuje nemovitostní fond v pohodě jako 2. Jo. Tak řekneš, hele, tak skala má 7, to je 2, to je jako bezpečná investice. A když se povedá, že ten ukazatel vlastně vychází z minulých výnosů, které u nemovitostních fondů dělají tohle, no tak jasně, že to nemůže vycházet jako rizikové. No, ono mi niekedy, keď sa pozerám na tie všetky katalógy a tie factsheety a proste tie prospekty týchto fondov, mňa to fakt prípada ako korporátne dlhopisy, také tie saunových svetov, ktoré garantujú 12%. Ve Vídni. Naše oblíbené. No jasné. Ve Vídni vlastně, že? No ne, tak to byla expanze, že? A to je jedno. No a hlavne zarábali počas covidu, keď boli lockdowny, keď bolo všetko zavreté. To ma vždy fascinuje na tom. Doteraz mi nikto neodpovedal z ich strany, keď som sa pýtal na to, lebo zaujímalo ma to, že prečo si zarábali vtedy, keď si boli zavretí, že ako sa to dá dokázať, ja by som chcel, hej, proste nepracovať a zarábať. Takže neviem, no to sú presne tie veci, že a inak tu v Čechách bolo chvíľu, bolo všetko, že garantované a potom zrazu, neviem čo sa stalo, zrazu sa zmenila retorika a bolo všetko, že očekávaný výnos. Nie garantovaný alebo zaručený, ale očekávaný. A zmenili sa roll-upy, zmenili sa prospekty a zmenili proste, toto jedno slovo sa zmenilo. To prišlo s energetickou krízou. Keď začali odchádzať ľudia z firiem a rušiť sa zmluvy, tak no. Prý nevyplácí, no. Kdo nevyplácí, sauny? Prý no. Tak asi sa ničím udivit. Málo chodíš do sauny, Tomáš. No tak ale aj vo Viedni narastli nájmy, hej, takže musia. Tak teď už jsou to 3 ekonomiky, že? Takže to je v pohodě. Už je na Slovensku, už je to lepšie. Sú, jasné. Jo, no, tak to už je diverzifikované, to je v pohodě. Ale akože na margo celej sauny musím povedať, že akože u nás v Auparku v Bratislave tam chodí dosť ľudí. Jo. Ale podľa mňa na 12% nezarobím. No, tak asi. Na 12% ne. Ono tady taky chodí dost lidí, ale myslím, že ten nájem a ty energie v tom nákupním centru nebudou úplně sranda. No. Neviem, to je tá halu, že aj s takýmito vecami človek musí bojovať, pritom to sú úplne dva rozdielne svety, ale pre toho retailového investora to je jeden jediný svet. Tak jasné, že keď ja dojdem s 5% negarantovanými a potom vidím 12% garantovaných, no tak so sedliackým rozumom, s nízkou finančnou gramotnosťou je to jasnačka. A víš co, za mě je problém i to, že
ti poradci mají tu nízkou finanční gramotnost, protože velmi často já vidím to, že ti poradci hledají ten svatý grál toho investování a to jedno řešení. Ano. Ať už to bylo investiční životní pojištění v pravidelných časech a jestli to potom zvrhlo na dluhopisy, zlato, cokoliv, tak vždycky jenom ta jedna správná cesta. A tak, jak ty jsi to řekl, pak tam přijde s tím, že hele, tady máte nějaké portfolio, jsou tu akcie, dluhopisy, rate a tak dále. Je to vlastně jako těžká nuda, není tam úplně nějaký super investiční příběh v nějakém úžasném traderovi nebo na úžasném developerském projektu, tak ta pozice těch prodejců tady těch, řekněme, neúplně kvalitních investičních řešení je prostě podstatně jednodušší. Všetci chcú byť Warrenové Buffettovia. Všetci chcú znieť zaujímavo. Všetci sa hrajú na portfólio manažerov. Tak. Všetci. Každý jeden... My ne. Ja sa musím postaviť do pozície. Dobre, drvivá väčšina, tak nech to dáme na správnu mieru. Drvivá väčšina, ale ja napríklad hovorím veľmi často, že to hlavné portfólio, ten základ je tak strašne nudný. Lebo urobím jedno široko diverzifikované globálne portfólio a poslám tam mesačne nejakú platbu, zarába mi to nejakých 5-6% ročne v čistom. Čo je na tom sexy? Čo je to vzrušujúce? To vzrušujúce je, že z roznášača pice sa stal za mesiac miliardár, pretože zainvestoval do tejto kryptomeny a teraz má 4 jachty, 2 Lamborghini, Patek Philippe hodinky a rozpráva do YouTube zo súkromného lietadla. To je sexy. Ak on mi povie za nejaký poplatok, že čo bude tá ďalšia veľká vec, za ktoré zarobím 1000%. No. Vedeli ste o tom, že v Los Angeles je jedno štúdio, ktoré má fejkové súkromné lietadlo, akože to vnútro, a za $70 na hodinu si ho viete prenajať, aby ste tam natočili niečo. Máme nasvetlené pekne, všetko to je super. Je to úplne brutálne. A je to vybukované samozrejme na mesiace dopredu. To som vôbec nevedel, ale to je dobrý ako business plán. Přesně podnikatelský záměr. Výborný. Na to vybereme ty dluhopisy. Asi nenastaj téhle krajině. Třeba v Praze asi možná jo, ale... V Praze v klidu. Jo. Ne, tak to je věc, no. Tak zavoláme Bajlosovi, ne? Ten má určitě nějaké odepsané letadlo. Staré. Jasně, tak super. Čau, Marku. No, tak to vyzerá. Tak to je dobré. No, je to vybukované na totálku. Tak může Andrew Tate tam pak natáčet, víš co? Nebo Dan Bilzerian. Když si koupíš, jak tomu třeba věřím, že ten asi nenaznačuje fejkovém letadle, ale když si koupíš tenhle kurz, můžeš taky zbohatnout. Easy. No jasné. To ide. No, to je socialismus. Víš, ty máš recept na to, jak vydělat peníze a někomu jako se chceš podělit s těma. Ja som urobil jedno také fejkové video, taký social experiment z Porsche. A no, to dopadlo veľmi zaujímavo. Mal som Porsche požičané a hovorím si, využijem to. Urobil som video, zastavil som pred kamerou z Porsche, vystúpil som, hovorím, že z 0 na 1 milión eur do roka. Ja som to dokázal, dokážeš to aj ty. A keď si myslíš, že ne, tak za mnou to Porsche dôkaz toho, že to ide. A teraz na 30 dní máte zadarmo kurz, po mesiaci to bude za 199 eur mesačne, tak mi napíš do správy, mám záujem. Lebo keď mi nenapíšeš, tak si žebrák, nezaujímaš ma a je mi úplne jedno, čo s tebou bude. Takže mi napíš do správy, mám záujem a potom sa dozvieš viacej. Na 30 dní to máš zadarmo z 0 na 1 milión eur do roka. Sadol som do auta, odišiel som preč, prestrih a vysvetlil som proste, že ako rýchlo človek dokáže vytvoriť takýto fake a v podstate upútať na seba pozornosť niečím, čo není jeho. Čo myslíte, koľko ľudí to dopozeralo dokonca? Ja som to na schvál urobil, lebo ja vidím tú krivku tej sledovanosti, že máš minútové video a po 30 sekundách ti tá krivka začne fakt klesať. Ale keď ide o 199 mesačne, tak ľudia proste, ja som mal, že 450 niečo odpovedí, mne si nevolali ľudia, vygooglili si moje telefónne číslo, firemné, súkromné, na maily, firemný, súkromný som dostával iba mám záujem, WhatsAppové správy, Viberové správy, SMS-ky, Viber, čo som mal nainštalovaný, ani som nevedel, že ho mám. To ešte existuje vôbec, ako... Zrazu mi cinkne, že mám záujem. A do dnešného dňa mi sem tam akože príde takáto správa. Každému som teda potom akože si dal tú námahu a odpovedal som nejak trošku na sebareflexiu a kritické myslenie, hej, no neviem, aký to malo význam, ale keby som bol taký hajzel celkom, hej, tak mám 450 ľudí, na mesiac ich huknem na nejakú blbosť, proste postujem tam nejaké veci, ktoré si skopírujem z Ameriky, urobím si nejaký systém na to, po mesiaci mi proste odíde z tých 450 300, ostane mi 150 x 200 eur a akože pohoda. Alebo 100 si nechám len tak. Jasne.
Ty jsi měl to stejné, ne? Ty jsi dělal to video na to saskové poradenství? Jo, já jsem si dělal srandu ze saskového poradenství. A jasné. To je jinak, čo za fenomén tu? To nechápu absolutně. To už je jako největší, to si pro mě jako úplný nímant. Jako jestli někomu platí za to, aby ti dal tipy na sasky, to si už úplně jako gambler. Ale koľko ich je tých typkov, ktorí to robia? A ty sú holky, ty to aj To je pekné holky. tá ríšavá babenka s tými okuliarmi, ktorá sedí v aute a počíta peniaze. Jo, Tak tu neznám. jo, jasně. Já vím, že to je se dívá, tak ty neznáš. Ne, podle mě se nedívá. Ne, ona je pekne slušne oblečená, vyzerá jak najväčšia biznismenka a ona proste to vie. No a ty taky, že ti lidi psali Jo, právě já jsem si dělal srandu z toho, že jsem hrál saskaře, který si vsadil na basketbalový zápas, který nevyšel a následně dostal myšlenku, jako se zeptal, jak mám na tom sázení konečně vydělat a jako Bůh mu poslal myšlenku, začni prodávat své tipy. Jo? A teď jsem natočil video, prodám své tipy, jo, udělejte zájem, přesně tak, jako jsem vytvořil ten zájem a pak na závěr jsem přesně tak jako začal vysvětlovat. Jo, a přišlo mi jako 5 zpráv, protože to video nemělo takový dosah, ale přišlo mi tak 5 zpráv o tom, jak se mi daří s tím typováním, že by měli zájem. A to ještě jako od začátku šlo vidět, že to je fakt jako parodie, jo, prostě, jo, že byla... má dres na sobě, jako je to fakt hodně parodie a ti lidi stejně do toho skočí. No, ale ja som napríklad videl takéhoto saskáře, ktorý bol, že dole mal gate. Nohavice mal dole. Pustené v trenkách tam bol, niečo mal napísané na nohách fixkou a počítal peniaze. V kukle bol. Vlastně. Jo, ale to mi přijde už nejvíc, že ti lidé ani neukazují svou identitu. Tak jasně, protože pak jim můžu rozbít hubu, že? No právě. Ne, lebo on pracoval v saskárskej spoločnosti a on vlastne vie tie tajomstvá. Áno. Čiže on sa vlastne vystavuje riziku kvôli tebe. Chápeš? On tak potajme predáva to know-how tých stavkových spoločností. To znamená, že keď si kúpeš od neho typy, tak to je akože podpultovka. Jo, on je takový Robin Hood. A tak tady těm lidem už podle mě, co si tohle to koupí, jako nepomůžeš, jako s nějakou finanční gramotností. To je prostě ztracený případ. Jako. Já prostě pochopím, že člověk jako koupí blbě dluhopis, protože uvěří garantovaný výnos, nerozumí tomu produktu, jo, tak jasně. Hej. Ale jako jestliže si někdo chce platit saskové poradenství. Nebo uletí na ruletě, tak. No tak ono to nemá ďaleko od toho. No ja si myslím, že tam leta možno lepšie, saskové poradenství. Ja som sa bavil s jedným traderom profesionálnym, s ktorým sme sa vlastne zhodli na tom, že to je veľmi podobné ako poker. Že poker je vlastne akože hazardná hra, na ktorej človek vie akože fakt zahučať, pokiaľ to neštuduje, nevie tú matematiku a tú logiku za tým, že fakt treba akože dosť vedieť a aj tak je v obrovskom riziku. Napriek tomu, že to non-stop študuje. A teraz vidíte tie traderky, ktoré zarábajú milióny z ničoho. Na mobilu, z pláže. No ježišmaria. Ja sa s nimi stále hádam, už som mal aj také, že 3 predžalobky. A už, nerobím name dropping, ale akože reagujem na TikToku na ich videá a proste trolujem ich troška. A dávam hlavne im otázky na zložené úročenie, čo oni nechápu. Ale ty tebe taky jedna slavná taková, jak bych řekl, milovnice plastické chirurgie přece ti brečela ve zprávách, že na ní nemáš být zlý. No, to je pravda, no. To byl Forex nebo něco takového? Jo, byla to reklama na nějakou forexovou poradnu a právě to dělala jedna influencerka a právě jsem jí na to přesdělal jsem to a že trošku si spletla obor, něco v tom smyslu a poslala mi několik hlasovek, ve kterých mi jako řekla, že co se do toho starám, že to není moje starost a potom jako fakt jedna byla už taková deep, že skoro až brečela, protože jsem si ji snažil jako napsat, jako vysvětlit, že to je podvod a tak, protože si myslím, že jí to ani nedošlo, že to je podvod, že ti lidé prostě... Z toho to ťaží. Jo. Že nevedia nič. Nevědí. Tak to já taky nemyslím, že ona chtěla někoho podvést. Že jí to ani nedochází. Dostala peníze za to. Ano. Tak to vzala jako další zakázku na kosmetické výrobky. Prostě. A potom jako fakt už ta hlasovka byla minutová, jo, co jsem nepochopil, že mi to zrovna posílá, jako, a že už to skoro jako měla ten hlas takový nakřáplý, jak kdyby brečela, jako fakt to bylo takové zvláštní. Ale jako... Tak mohl si ti najít ještě její partner, že to byla horší hlasovka. Zdravíme Karlose. Jo, nebudu říkat jména, ale to je dobrý. Ale tak jaký Carlos? Milovnice plastické chirurgie Carlos. To už Roberto Carlos? Jo, z Brazílie. Tam jsou taky ty plastické chirurgie vlastně. To je pravda. Všude. No, ale jako je to husté, že prostě já když jsem jako byl mladý, tak jeli takové prostě jako šmečka, ale trošku jiného typu a prostě pořád to jako funguje.
pořád dorůstá generace lidí, kteří chcou věřit těm pohádkám a kteří uvěří tomu, že můžeš vydělávat díky signálům prostě na Forexu. Jasne. Halus je, že na západe toto nefunguje. V tých rozvinutých krajinách. A oni tam tiež majú problém s finančnou gramotnosťou, akože tiež čo budovať a proste čo zlepšovať, ale my sa tu snažíme stále dobiehať. Lebo keď si tak zoberete, my tu presvedčame 30-ročných ľudí, aby začali investovať, aby konečne začali niečo robiť a šetriť na svoj dôchodok. Hej? Čiže ich investičný horizont je povedzme pri najlepšom 30 rokov. Alebo 35, nech nežerem. A na západe proste sa to vôbec nerieši. Tam sa decko narodí, bum, založí sa investičný účet, urobí sa portfólio, dávajú sa tam každý mesiac peniaze, nikto sa o to nestará, decko dojde do dospelosti, prebere svoje portfólio a investuje do dôchodku. To znamená, že ten investičný horizont je 60-65 rokov a tým pádom im stačí proste mať 5-6% ročne a nemusíme sa tu naháňať za, tuto sa pozerám na 2-6% denne, alebo 2000%, alebo každý mesiac 30% a takéto nezmysly. My stále sa snažíme dobiehať, tým pádom potrebujeme rýchlo zarobiť a to máme v hlavách tak zakorenené, že musím čo najskôr zarobiť tie peniaze, lebo kedy si ich mám potom užiť. A títo ľudia to vôbec neriešia. Keď som bol pred 3 týždňami som bol v Mannheime na najväčšej investičnej konferencii v Európe. Tam boli všetci správcovia celého sveta. Jedného jediného ste nevideli na stánku, ktorý by mal, že by ukazovali výnos. Slovo garancia tam nikde neodznelo. Tam nikto neukazoval výnos, tam každý len ukazoval, ako dokážeme riadiť portfólia v rôznych obdobiach. A predbiehali sa v tom, že kto je lepší manažer portfólií a nie, že kto má väčší výnos. A my to tu máme úplne naopak. Úplne. My začíname špekuláciami a potom, keď stratíme x tisíc peňazí, tak potom, no dobre, teraz si už teda založím to normálne portfólio. A pritom by to malo byť naopak. Kľudne nech ľudia špekulujú, ja im hovorím, páči sa ti ApeCoin? Kúp si ApeCoin. Ale najprv dávaj tých 100 € mesačne do tohoto portfólia. Potom si kúpuj ApeCoin z toho, čo ti ostane na konci mesiaca. Dobre. A keď to ti zarobí tých 2000%, good for you. Jo. Ono to ale bohužel fakt naopak. No. Ale právě jakože u nás se podle mě zanedbává ten klasický investiční trůhelník. Jo, že by se řešilo poměr výnos, riziko, likvidita. Tam prostě řve jenom ten výnos. To sa na budúce opýtam tých traderov, či vedia, čo je investičný trojuholník. A potom je ten druhý extrém, kdy zase u spousty lidí řve to riziko. Jo, že musí to být právě garantované a jinak do toho neinvestují. A potom, že tam je riziko kreditní, toho, že ten dluhopis může spadnout, jo, že prostě ta společnost nevrátí peníze. Tak. To ale také není, keď oni garantujú, ne? Preca. A čo nebo to jako posvětí? Jo, a čo nebo schválila Future Farming, ne? Podnikatelský plán. Přesně. Strašné, no. To tady jeden prodejce dluhopisů vlastně byla... Ja viem, čo je Future Farming, jasné. Jo? Jasné. Však to aj u nás operuje. Ešte furt. U nás všetci títo šmelinári od vás sú u nás tiež. Ale třeba Helske přišlo, myslím, od vás k nám. Áno, to áno. Ale, lebo tu máte 15-kové fondy. To je ten dôvod. Keby boli u nás 15-kové fondy, tak je to naopak. To je ústá. No. Teď si s tím tu hrdost. Tak teď už se to jako nějak jako řeší, že ty 15-ky, tak už to už je neskoro. Už toľko ľudí zahučalo na tom a na Slovensku ti v desiatkách miliónov eur zrátam, koľko peňazí je v takomto riziku. No. Čiže príde nejaká zmena, to je všetko pekné, ale už ľudia zahučali na tom. Jo, jako strašně, to je tak, ale zase jsme u toho, jo, jako ono tam je jeden společný jmenovatel, vždycky to je jako někdo geniální nebo něco převratného, úžasného, revolučního. Helské to bylo to zateplování, to by teda nanotechnologie. Oni to měli více. Bylo geniální zateplování a plus bylo i domy pro seniory. Oni jako byli v obou věcí převratní. No převratní, jo. A nebo prostě Growing Way, že jo, geniální trader prostě tady ve Frýdku místku poráží Wall Street. Na druhou stranu pak už jako, já už tak trošku cynicky se ptám, jestli si to ti lidi jako tomu nejdou naproti. Jo. Co je s ním? No podle mě jako buď někde sedí nebo čeká na soud. Čeká na soud. Ale ono to bylo dobré, že on byl asi jako tak neschopný ve své podstatě, že on ani ty prachy pořádně jako neschoval, takže on si jako z firemní karty kopl Porsche a vilu v Praze a tak dále. Takže tam celkem dost peněz se jako ve finále zachránilo, protože to nedokázal dobře schovat, jo. Ale ono to šlo už
A to už je dávno, že jo, VSM Markets jako Forexovi roboti, 60% ten nejkonzervatívnejší robot. Není sranda, že stále vznikajú takéto veci a konca není, to bude vždy vznikať. No tak když se pak podíváš, kolik za to dostaneš ve finále, tak jako a dokážeš nějaké prachy odlít, tak to není špatný. No my na Slovensku máme jedného, ktorý si odsedel, tuším, pol roka. Kolik utáh takhle? 3 milióny eur. To už se dá celkem. A pak to zainvestoval do takého dobrého portfolia, nudného za 5% a je v pohodě. Počkaj, ale hádaj, čo robí teraz. To isté, len úplne trošku inak cez nejakú tradingovú platformu. My tu máme tež takového jednoho, ale já to radši nechci zmiňovat, bych mě nesejmul, takže... No, já ti pak řeknu to. Ale ten byl taky, seděl, pak byl teď v Glocinu, myslím, to je tež jako podobné šmečko a no prostě je to věc, no. A hlavně jako v dnešní době si fakt ty informace můžeš jako dohledat o těch lidech, jo, že když se prostě na to někdo přijde s nějakým jako super převratným investičním řešením, tak ty si toho, kdo zatím stojí, fakt jako dohledáš a vidíš nějaký tracker, který ten člověk jako reálně někde pracoval, tak jasně furt to může být šmečko, ale když prostě vidíš, že vystřídal nějaké renomované investiční společnosti, tak asi ta šance je menší, nebo to je někdo úplně no name, kdo jako nikdy nic pořádného neudělal. Tak s mentormi. Mentori, ktorí sa stali mentormi tým, že sa mentorovali navzájom. To je... Ja mám veľmi rád jedného, ja toho ale považujem za šikovného, nebudem ho menovať, ale to je type, ktorý proste predáva sám seba a jeho cestu k najväčšiemu biznisu, učí ľudí, ako budovať biznis a štruktúry a jeho biznis je toto. A predtým robil nič. To je Robert Kiyosaki, ne? No, vidíš, od neho sa možno inšpiroval. Ale akože inštitúcie ho kupujú stále. Stále ich tam vzdeláva. O ničom, absolútne. Ten obsah je, že nulová výpovedaná. A to je Slovák? Slovák. To si pak řeknu, mě zajímá, kdo to je, jestli typujú správne. Tak dobre sa predáva, že akože klobúk dole pred tým, že predáva absolútne hovno v sáčku. Prisahám. Jo, no. Sorry za slova, neviem, či ne, použil. To je úplně v pohodě, jenom mi to přijde jako fajn to takhle slyšet, no. Je to smutné, no. Je to smutné hlavně v tom fakt, že se potom můžeš snažit to vysvětlovat, ať už to ty vysvětluješ o ten úroveň výš, na ty to vysvětluješ těm poradcům, kteří pak upřednostní kolikrát nějaké neregulované sračkové řešení versus my zase těm klientům, který pak tam přijde borec a bouchne tam, teď jsem viděl dluhopisy 17%, nějaké vepřové konzervy. Pasa. Toto je napríklad niečo, v čom sme, teraz musím povedať, že oveľa lepšie na tom ako vy tu. Lebo naše sprostredkovateľské firmy veľmi málo a hlavne tie, povedzme, že top 15, by si dovolím tvrdiť, nepredávajú dlhopisy. No víš co, ale u nás, když vynecháme asi forfy na ten fair credit, ale tam se stejně všichni tváří, že to jako nebylo organizovaně, tak to je jako není, že by to dělali ty firmy. Jo, mi teďka pár měsíců zpátky volal borec, ať jim tipujeme, že jo, to neprodáváš, ty to jako tipuješ, klienty, je to dluhopis s 9% výnosem a ty máš 11% provizi jako poradce nebo jako firma. What? To mi nějak nevychádza. To je win-win, ne? To je win-win, no. Win-win pro tebe. Win-win-lose. Win-win-lose, ano. To je taky trojúhelník. Win-win-lose. Jo, takže jako když si to vezme, že sám to říkal, vstupní poplatek je kolik? Do 5%, slušný poradce dá, řekněme 2, dejme tomu, kdyby na těch dluhopisovém fondu dostane 1,2. A já vykopem 11 z takého dluhopisu. A ty kopíš 11. Takže tam umístíš jako 1 000 000 korun a máš to kilo, to je celkem v pohodě. To je hodně v pohodě, no. A ještě máš 9%, takže ten klient ti tam velmi rád jako nalije spoustu peněz, jo? To není, že ty máš super provizi, ono se to tváří, že to je typerská provize ještě, hej? No tak protože ty máš licenci, já mám třeba licenci jako, no, takže to takže to je jako typaska. Takže ve finále ještě na tom super to, že když to jde jako dolů vodou, tak to by nic nehrozí, že jo? Ano. Protože ty jsi typař. Je to lákavé jak hovado, no. Jako... No ale není tak strašne veľa toho v ponuke u nás. Aj tie realitné fondy, ktoré síce vyzerajú solidne, všetko fajn, ale príde jeden s prepáčením fuck up a proste to celé klakne na zem a u nás akože sú samozrejme, ale keď už, tak sú že fakt preverované. Fakt sa na to dáva viacej pozor. Aj to, že máme menej tých správcov, je v tom trošku väčší poriadok, nie je tu taký pretlak toho strašne, že čo všetko môžem predávať, ale mám že fakt jasne stanovené nejaké veci a verím tomu, že nám pomáha dosť aj to euro. Tak určitě. Tou ponukou, že prostě... Protože tam není ta bariéra vstupování pro tu investiční společnost a pro mě jako pro klienta a v tu chvíli, kdy už tady máme jako všechny v podstatě fondy euro ve všech těch velkých světových správců, tak za mě ten klient, pokud zase není úplně lobotom, tak proč by si vybral někoho lokálního, že?
Proč by si dával svoje prachy do firmy, která to dělá lokálně 20 let, i když může být dobří portfolio manažeři, když si může vybrat jako celosvětového správce, který to dělá prostě desítky let. No. A zajímalo mě, jestli na Slovensku byly i takové kauzy s investičními životními pojištěními. Jestli to byl... U nás stále existuje. U nás taky. Fakt? Ja som myslel, že to už úplne... Přesně tak. Existuje, ale divíš se, že tady je. Jako. Akože u nás sa stále ešte predáva aktívne. Takže poisťovňa, ich interné siete to predávajú a banky to predávajú niektoré. A poplatkově to je taky takový masakr, jak to bylo u nás? Bola úprava a takže verím tomu, že k pozitívnemu, keď už sa to predáva, no hneď na začiatku sa musí 50%, minimálne 50% investovať rovno. Čiže tie provízie sa dotujú to, poisťovne to dosť dotujú. Tie provízky. V Česku to bylo taky, no, tam 64%, myslím se. Do 5 let se ty poplatky musí rozložit. No tak nejak to je. Akože už to nie je moc atraktívny produkt vo všeobecnosti. A napríklad toto ma prekvapilo, že na západe to stále funguje. Existuje v plnej kráse, lebo tam im neuletel dekel s tými poplatkami. No já nevím, ty máš větší zkušenosti s těmi jako zahraničními správci, ale mi někdo říká, že třeba v Anglii to je tak, že ty si tam vyloženě u té životní pojistky si schopný poskládat rizika odsáď a tady toho správce na investice a ten broker ti to zabalí jako jeden produkt, ale je to vlastně v uvozovkách namíchané od X jako poskytovatelů. Pak by to jako dávalo smysl, že jo? Kdybych tam byl schopný natlačit prostě investici s nějakým smysluplným jako fíčkem a rizika normálně poslat z pojišťoven, tak by to bylo jako super. Tá forma, presne tak tá forma funguje a dáva to zmysel. Lebo pre toho retailového klienta to strašne pohodlné. Prečo tí retailoví klienti investujú v bankách? No ne preto, lebo majú krásnu ponuku fondov, pretože je to strašne jednoduché, mám to všetko v jednej aplikácii a môžem tam hocikedy urobiť nejakú mimoriadnu splátku a zás bankár sa mi o to stará, lebo bankár je najlepší na svete. To samé Revolut, že jo? Taky ta aplikace prostě Revolutu, je to rychlé, je to jako jednoduché a v tom si myslím, že spoustě investičních společností, nechci říct ujel vlak, protože to je asi velmi složité to udělat, ale žádná z nich ani nemá, možná jedna mě napadne v Česku 2, které mají fakt jako i pěkné jako uživatelské rozhrání vůbec toho náhledu na ty investice. Ale když si vezmu ty, jako ty velké některé, tak to je jako odpornost. Jo? To je fakt hnus. My napríklad pracujeme na frontende, hej, my nemáme vlastnú platformu, čo je akože aj jednou nevýhodou pre nás dosť, ale tá platforma, to živiť, to je fakt, že gigant a moloch, to akože moc sa nám do toho nechce. Ale mať frontend, to je, lebo ten onboarding, na tom častokrát prehrávame. To vidím, že aj poradcovia na tom prehrávajú. Proste, presne. Na Revolute to je tak strašne jednoduché, že cvičená opica to proste dokáže tam otvoriť si široko diverzifikované portfólio. A potom dojde poradca so svojím super komplikovaným systémom a ešte miliónmi dotazníkov, ktoré proste musí ešte nebude nejaký papier do toho zakomponovať, tak si povie ten klient veľakrát, že šikovný poradca to zvládne, ale nejaký nováčik proste, ktorý môže takto začať pekne biznis robiť, tak skončí na tom. Si poviem, že ja si proste dobre, urobím si u teba PZPčko, urobím si u teba havaríko, ale investície mám v Revolute alebo ja neviem, v nejakej banke. Jo. Lebo majú proste pekný frontend. Tvárová biometria, všetko. No. Tak, a ne tady investiční dotazník a přetlí dokumentace a podepisovat to takhle. Ještě jako do kartonu na papíře, jak je to dobré. Že? No. Ale áno, veľa tým platformám totálne ušiel vlak. Lebo rýchlo narastli a myslia si, že všetko zvládnu bez toho. A ono podle mě, víš, jako v tom investování, nebo obecně teďka v té práci s těmi klienty, jako to je šílená změna, protože když si ti fakt stačilo toho klienta vidět v úzovkách jednou za pár let, jednou za 2, za 3 roky, něco se změnilo, dělá se úprava, ale v dnešní době, kdy fakt na tebe na Instagramu vyskakují sponzorované příspěvky, ať investuješ do dluhopisů, prostě vepřových konzerv, ve chvíli, kdy to máš Revolut, banka, všude, jako máš z těch možností strašně moc, tak takové to vidět toho klienta jednou za 3 roky je jak jednou za 30, jako, že ta komunikace podle mě musí být mnohem jako intenzivnější, protože ti klienti jsou neustále bombardováni prostě nabídkama na super investice a já si nemyslím, že moji rodiče, když jim bylo prostě 30, tak to na ně jako skákalo. Jo? To možná jako jednou za čas, někdo zavolal na cold call. A neboli tie možnosti. No. Nedalo sa. Čo bolo? Kapitálové životné poistenie, potom prišla revolúcia, vyšlo investičné životné poistenie. Ja keď počujem tých expertov, ktorí akože sú len ETF a nič iné na svete a rozprávajú o tom, že keby niekto investoval posledných 30 rokov do ETF, hovorím, kamo, kde by som si kúpil pred 30 rokmi nejaké ETF-ko? Kde? Jasné, teraz je to super, má to ako satelity, stále ja považujem ETF za tool a doplnok. Ja si osobne myslím, že v strede má byť jedno fakt, že široko diverzifikované globálne nejaké portfólio alebo nejaký teda fond. Aktívne řízený fond, jo? Ja som za aktívne riadený fond.
v kombinácii s tou pasívnou správou, lebo to je podľa mňa to najlepšie, vyťažím maximum zo všetkého a som presne na to, že tomu sa hovorí, že core satellite, v strede mám nejaké jadro, ktoré nemením a tie satelity okolo sú vyskladané z týchto ETF-iek, tematické, sektorové, regionálne, akékoľvek, podľa rizikového profilu. Niečo sa mi zapáči, prihodím to tam ako ďalší satelit, alebo niečo je na hovno, vymením to. A mám stále to jadro a drží mi to portfólio a proste ten stabilný výnos tam stále je a je tam ten rizikomanagement v tom. Jako já jsem zastáncem spíš opačně, spíš uprostřed mít jedno jako nějaké velké ETF a kolem toho staví ty satelity z těch aktivních fondů, ale myslím si, že je dobré to. Ne, nic. Myslím si, že je dobré to prostě jako nakombinovat, že není rozhodně jako jenom pasivní správa nejlepší nebo jenom aktivní. No, to... Akože pasívni investori sú tí najúspešnejší. Problém je, že nikto nie je pasívny. Alebo veľmi málo ľudí je pasívnych. Jasné, keby som si kúpil pred 50 rokmi S&P, asi mi to v bohate stačí, to je pravda. Ale musel by som prežiť všetky tie veci, keď sa pozerám na svoj účet a zrazu príde moment, keď tam mám polovicu svojho majetku a je to v kýbli a poviem si, tak teraz je dobrý čas doinvestovať. Bohu šampaňské, no jasné, ďalší vklad. Super, som rád, že som strátil 50% svojich peňazí, je to výborné. To nedávajú ľudia. Ne, jako já s tím souhlasím a proto my jsme dneska ještě dělali jeden podcast, kde jsme se o tom bavili, že i taková ta iluze toho 100% akciového portfolia je prostě blbost. Úplná. Já to mám třeba fakt jako u pár jedinců, kteří ale mají třeba velké zkušenosti s kryptem, takže pro ně propad o 100% není žádný problém, ale jinak vždycky bych tam dával i nějaké jako jiné třídy aktiv, ať mi to podrží. Přesně to, co říkal, ty mi je sympatické, řídí to riziko a podrží ten propad, protože ten klient ti nepřijde ukopnout hlavu, že mu vydělal 6% místo 8 nebo 9, ale když mu místo 10% proděláš 30, tak je to jako mnohem větší problém. No, a spousta poradců, i mě to v Partners učí na začátku, jak to poklesne, tak kliente bouchejte šampaňsky, nakupujete levně, no to se dobře říká, jak tam máš pár korun. Když tam máš 10 litrů, přijde 30% propad, tak trojka, dobrý, že? No. Máš tam 1 000 000 korun a řekneš si, tak teď jsem 300 minus, to jako Fabie, to už nebo jsme mohli jako na 3 luxusní dovolené, to už ten klient jako nebude, podle mě snášet dobře. Jasné, takže... to je presne to, prečo prvé sa má komunikovať riziko. Riziko za každých okolností. To výnos je také, že inak mimochodom, keď už sme si všetko prešli, tak výnos je takýto. Ale všetci to robia naopak. Tu, ahoj, môj klient, tu máš takéto portfólio a zarába ti 15% ročne. A riziko nič, proste neriešime. Když toho klienta ukotvíš na ten výnos, tak co se stane po roce a po 2 prostě? Když řekneš 8, bude tam 5, no, už má problém. Jasné. Vy jste říkal 8%, že jo? To prostě nedává to za Ty sám poradce sobě kopejamu. No, jasně. Ale zase, dokud ten systém funguje tak, že tam přijdeš, bouchneš tam už jednorázová to je jedno, ale u pravidelné investice tam bouchneš předplacený vstupní poplatek, čili ty víš, že ten klient, i když to bude vydělat, tak prvních 8 let je prostě bude na nule, tak ti to je víceméně jedno. Ten poradce nemá motivaci, protože napřed za 2 roky klient může vydělat 10%, ale on je furt jako desítky tisíc minusů na vstupním poplatku. Jako u IŽP. A ideálně ti řekne, já bych chtěl jako zvýšit svoji investici, no tak jo, tak uděláme další. S novým poplatkem. S novým vstupním poplatkem. No, taky by mě zajímalo, jakým způsobem u vás funguje multilevel marketing v rámci finančního poradenství. Marketing? Rovnako. Ano, multilevel marketing. Nevadí to má. Ty si dlouho prejsť Partners. Multilevel jsem... V princípe úplne identicky, akože tie firmy máme rovnaké. Aj u vás, aj u nás. Väčšinu z nich, teda tie najväčšie, máme Partners, ale v inej podobe. A máme Simpleu. Což je vlastne naše Partners. Čo je zase vaše Partners, no. To je akože relatívne nový systém u nás. Toto vznikajú tie Simple pointy jak huby po daždi a niekedy sa až čudujem, že na akých miestach, ale dobre, to sú franchisisti, takže oni vedia. Máme OVB klasický. Swiss Life tam máte také? Swiss Life samozrejme máme, jasné. A z Broker Poolu máme Fingo, je úspešnejšie ako tu. A Beplan máte taky, ja si myslím. Beplan, hej, ten je tiež relatívne nový. No. A je to taky tak dravé prostředí? Multilevel? Jo, jasné. Však multilevel musí byť taký, ne? No jasne. Akože to je pre každého nejak. Každý, kto sa ocitne v multileveli, tak podľa mňa musí zistiť, či to je prostredie pre ňoho alebo nie. Ja som začínal v multileveli, hej. Jo? V jakým začínal, si to není tak? To sa volalo, že Safe Finance, to bolo taký malý multilevel, viac bratislavsky orientovaný a akože skončil potom. Jako poradce začínal normálne. No jasné. Ja som tu... Arts je moje prvé zamestnanie. Fakt? Hej, a
akože ja by som nebol zamestnaný, keby som nemal časovú slobodu, hej, že by som, lebo to ja som bol vždy obchodník, vždy som predával a byť zamestnancom proste není môj sen, ani nikdy nebol, ale toto nepovažujem za zamestnanie, lebo som pánom svojho vlastného času a hlavne robím fakt, že to, čo milujem. Takže je to súčasťou toho. A do toho stále akože investície sú môj najväčší core. Dobře, rád bych se taky dostal právě k tvé influencerské kariéře, jak jsem zmínil v úvodu. A jak tě to právě napadlo? Sdílet svoje investiční... Úprimne, nasierali ma všetci. No, akože fakt ma úplne vytáčalo, koľko podvodníkov existuje na tých sociálnych sieťach, čo rozprávajú, čo komunikujú von bez toho, aby upozorňovali na rizika. Vieme, že keď niekoho prelinkujem na tradingovú platformu a rozprávam iba pekné čísla, ukazujem iba zelené výnosy, tak a neupozorním na to, že ako všetci majú tie disclaimery viac ako 2/3, lebo 75% účtov je v dlhodobej strate, bla bla bla. Hej, a nikde tam nebolo, tak som si povedal, že dobre, a na jednej strane mám všetkých týchto podvodníkov, potom tu mám všetky tieto platformy, ktoré zarábajú z affiliate marketingu a z influencerov, ktorých využívajú proste vyslovene na marketingové účely. A potom tu máme finančných sprostredkovateľov a poradcov, ktorí propagujú svoje služby. Hovorím, nie je tu nikto, kto by bol, že nepropaguje absolútne nič, ale len upozorňuje a dáva veci na správnu mieru, že koľko percent sa zarába zložené úročenie, rizika a takéto. Tak som začal robiť videá, kde som že začínal vysvetľovať o našom druhom pilieri, o nejakom dôchodkovom systéme, o tom, že koľko percent akcie a tak ďalej, jak vyzerajú portfólia, čo robí trading, aký je rozdiel medzi tradingom a investovaním, potom dementné veci, no dementné, akože pre veľa vecí stále veľmi, veľmi dôležité, lebo akože práve týmto som zistil, že aká fakt nízka je tá finančná gramotnosť, že kreditná karta, debetná karta, takéto rozdiely, terminovaný vklad, čo je, teraz som robil video na terminovaný vklad, ľudia mi písali, čo je terminovaný vklad. Som bol prekvapený, ale dobre, OK. Veď na to je. A tak som začal robiť, že žiadna propagácia ničoho, všetky spolupráce na finančné produkty odmietam, radom, vôbec ma to nezaujíma, lebo chcem byť totálne nezávislý a mať tú slobodu komentovať hoci čo si len zmyslím, bez toho, aby som inklinoval k nejakej značke. Čiže oddelujem to, Arts je jedna vec, toto je druhá vec, nemá to s tým nič spoločné. A hlavne snažím sa dávať aj pridanú hodnotu tým poradcom. Lebo oni častokrát nemajú tú možnosť niečo vysvetliť, možno nemajú, ja neviem, nejakú možnosť sa prejaviť, nemajú možnosť si urobiť nejaké dobré video, lebo to nevedia, nemajú to možno v sebe, tak prezdielajú to a vedia tým aj svojich klientov trošku dovzdelať, bez toho, aby sa propagovalo niečo. A vidím, že im to pomáha a to je tiež super pre mňa. Akože dobrý feeling, že fakt pomôžem upratovať tie investície, lebo pre mnohých poradcov sú investície, že španielská dedina. Tým, že robia komplexnú službu, robia poistky, robia úvery, robia všelijaké možné financovanie, poisťujú auta, vybavujú poistné udalosti a majú ešte robiť investície, čo je, že ja predávam niečo abstraktné, dohodneme sa na tom, že asi pravdepodobne to bude na základe histórie zarábať nejakých 5% a možno keď nebude, tak sa nenahnevajte na mňa a vlastne toľko to vás ešte budem čaržovať za to. Aj keď to nebude zarábať. Proste to abstraktné, ľudia sa boja toho, tým pádom to nepredávajú, lebo keď príde prepad a ten klient mi bude strácať peniaze, no tak odíde s celým portfóliom. A povie, že ja ťa kašlem, ja idem aj s poistkami preč, aj s hypotékou idem preč a ty budeš musieť vrácať provízie. Tak to nebudú radšej predávať. Tak sa ich snažím, tak vzdelávať aj v tomto smere, aby boli viac sebaistí a vedeli to predávať. A vidím, že im to pomáha. Takže to je ten druhý význam. Ten prvý význam je v širokú verejnosť upozorňovať na všetkých týchto podvodníkov. Vďaka tomu, že mám aj dostatočné vzdelanie okolo toho a vďaka tomu, že mám tú slobodu sa prejaviť, tak sa môžem do nich obuť. Bez toho, aby som niečo riešil. Všetko mám odkomunikované právne, že do akej miery môžem zájsť samozrejme. Napríklad name dropping iba v určitých prípadoch, ale inak sa to snažím tak opísať, aby všetkým bolo jasné. Takže Arts je tím, ako zamestnávateľ s tým v pohode? Áno, lebo akože ja vzdelávam aj tú odbornú verejnosť. Nekomentujem konkurenciu, čo by samozrejme nebolo v poriadku. Nepropagujem naše produkty bez nejakých disclaimerov a proste informujem širokú verejnosť a odbornú verejnosť, takže je to úplne OK. Všetko je v hraniciach takých, akých má byť a ja som im akože rád, že ma v tomto akože aj podporujú a nikto mi do toho nejako nezasahuje, pretože poznám firmy, kde keby som toto robil, no tak hodinová výpoveď, hej? Lebo nemôžu sa vyjadrovať.
Asi si neřeknem, ktoré teďka, no. Ne, môžem vám povedať potom off record, ale investičné firmy napríklad veľakrát zakazujú sa vyjadrovať akokoľvek. To znamená, že ja ako Fero si nemôžem dať status na LinkedIn, kde poviem, že ja neviem, páčia sa mi Bondy. Mě by zajímala i tvoje vize. Toho, kam by si chtěl právě své sociální sítě posunout, nebo jaký je ten tvůj cíl, proč to vlastně děláš? Keď on pracuje pre túto firmu, tak že asi ten produkt bude aj dobrý, lebo zastáva tie správne hodnoty. A to sa snažím stále robiť, držať sa tých hodnot. Dostal som už viacero ponúk, ktoré boli fakt atraktívne a CBDčka nebudem propagovať. Ani HC medvídky gumové? Ne, jako, teďka to řeknu jako úplně jednoduše. Už vážím. Ne. Jako třeba Separ, kdyby mluvil. Jo? Bychom se měli pobavit o naší klasické rubrice, a to je, jak vůbec sám investuješ a to je nejhorší a nejlepší investice. Ktorý je asi v 90% strate, čiže všetky vyhypené krypta, kde som mal byť milionérom, tak som v 90% strate.